Ahojte, volám sa Juraj Bednár a som spoluzakladateľom firmy Citadelo. V tomto videu by som vám rád ukázal, ako si do webového prehliadača Chrome nainštalujete tri veľmi užitočné rozšírenia, ktoré zvýšia vaše súkromie a trochu aj pohodlie. HTTPS Everywhere je rozšírenie, ktoré prepne protokol HTTP do šifrovaného módu na weboch, ktoré má v databáze. Samozrejme, na tieto weby môžete chodiť šifrovanie tak, že zadáte adresu z HTTPS na začiatku, čo však ale s kliknutiami na linky v maili, prípadne na iných stránkach. Takéto kliknutie na linku, ktorá začína z HTTP, je všetko, čo útočník počúvajúci na sieti potrebuje na to, aby sa prihlásil do veľkého množstva služieb pod vašim užívateľom. Ukážeme si, ako túto aplikáciu nainštalovať do prehliadača Chrome. Spustíme Chrome a pôjdeme na stránku ff.org/https/everywhere. Z tejto stránky si môžeme nainštalovať rozšírenie pre prehliadač Firefox alebo pre Chrome. Keďže používame Chrome, tak si vyberieme Chrome. Na obchode s rozšíreniami klikneme na tlačidlo Free, lebo táto extension je zadarmo, a klikneme na Add, čím sa pridá do nášho prehliadača a je okamžite aktívna. Netreba nič reštartovať, všetko by malo fungovať hneď od začiatku. Takže poďme si to vyskúšať. Skúsime zadať do URL baru facebook.com a vidíme, že sme sa okamžite prihlásili na HTTPS automaticky bez nejakých nastavení. Druhým rozšírením je Ghostery. Jedná sa o rozšírenie, ktoré na stránke nájde známe sledovacie služby a zablokuje ich. Vaše prehľadanie sa teda neobjaví v Google Analytics, prípadne iných nástrojoch. Ghostery nie je rozšírenie na zabezpečenie anonymity, iba na obmedzenie bežného plošného sledovania vášho pohybu a správania. Do prehľadača zadáme www.ghostery.com a klikneme na tlačidlo Download Ghostery Now, čím môžeme toto rozšírenie pridať do prehľadača Chrome, klikneme na Add, zase sa aktivuje a v tomto prípade po nás chce nejaké základné úvodné nastavenie. Klikneme na šípku doprava a tu sú dve možnosti, zaujíma nás hlavne tá druhá, ktorá spôsobí to, že sa nám automaticky bude updateovať zoznam tých trackovacích serverov alebo nejakých widgetov. Klikneme na Next. Tuto odporúčam dať preč Alert Bubble. Ono je síce pekné vidieť, že koľko všelijakých sledovacích nástrojov je na webovej stránke, ale asi by vás to otravovalo. Klikneme na Next. A teraz si vyberáme kategórie tých sledovacích nástrojov, ktoré chceme dať preč alebo odstrániť, zakázať. Klikneme na Select All, tým sa vyberú všetky. Je potrebné si ale uvedomiť, že tam sú napríklad widgety typu Facebookový widget alebo SoundCloud alebo podobne. Čiže ja napríklad, keď používam SoundCloud, tak si ho môžem povoliť, teda zruším jeho zakazovanie. Ak používate veľa sociálnych sietí, tak si prípadne môžete nechať všetky widgety povolené alebo teda odmietnete ich zakázanie, čiže dá sa to tu jedným kliknutím povoliť. Poďme ďalej. Máme vlastne zmenené nastavenia, nakonfigurovaný systém a poďme si pozrieť, ako to vyzerá v praxi. Na www.cnn.com je niekoľko takýchto sledovacích nástrojov alebo widgetov. Jeden z nich je viditeľný, ten nájdeme pomocou takej ikonky ducha, čo je logo Ghostery, čiže napríklad tento widget, a môžeme ho pustiť buď jedenkrát, alebo tento konkrétny widget môžeme povoliť navždy. Čiže teraz je povolený a vidíme, čo je populárne na Facebooku z CNN. Po kliknutí na ikonku Ghostery vidíme, ktoré widgety sú zakázané a ktoré sú len deteknuté, ale nie sú zakázané. A môžeme sa rozhodnúť pre jednotlivé widgety, ich povoliť alebo zakázať manuálne. Na to, aby sme to spravili, musíme samozrejme reloadnúť tú webovú stránku. Takže to je Ghostery.
Posledným rozšírením, ktoré si ukážeme, je AdBlock Plus. To vám zablokuje veľkú časť reklám na internete, ktorý sa tak stane čistejším a krajším. Etickú otázku, či chcete prehliadaním webov podporiť majiteľov vašich obľúbených stránok, si musíte vyriešiť vy sami. Nám internet bez reklamy celkom vyhovuje. Je navyše o dosť rýchlejší. Začneme krátkou motivačnou ukážkou. Takto vyzerá internet s reklamami. Napríklad obľúbená služba Pirate Bay, dáme vyhľadávať test a vidíme všade množstvo reklám. Takto to vyzerá po nainštalovaní AdBlock Plus. Klikneme na test a vidíme len obsah stránky. Reklamy vedia byť aj otravnejšie, napríklad na YouTube pred videom, ktoré si chceme pozrieť, napríklad pred týmto sa pustí reklama, ktorú môžeme preskočiť až o nejaký čas, čo nie je určite dobré pre žiadnu domácu YouTubeovú party. Takže poďme si nainštalovať AdBlock Plus, vyberieme si ho v Chrome Store, samozrejme je zase zadarmo, takže klikneme tradične na free, klikneme teda na add a aplikácia je alebo rozšírenie je nainštalované. Tiež ho môžeme nakonfigurovať, dokáže napríklad blokovať malware alebo tiež má zakazovanie trackingu, čiže ak chceme, tak môžeme kliknúť na activate features a ešte ho trochu doladiť, ale už len takto sám o sebe funguje, môžeme to vyskúšať na spomínanom YouTube videu, reloadneme ho a vidíme krásny klip k veľmi príjemnej pesničke, ktorú si môžete pozrieť. Ďakujem za pozornosť a prajem pekný deň.